Rok 2007, 5. trieda, 11 rokov som mal. Nemal som žiadny cieľ, žiadnu budúcnosť, nič ma nebavilo. Hudba bola hociaká, rôzna, podľa môjho brata, pretože bol starší a vždy som sa venoval tomu, čo on, bol to môj vzor. Raz nastal okamih, kedy som započul hip-hop. Proste ma to chytila ma žila, jak sa hovorí. Ťahalo sa to, no. Jak u malých chlapcov, ktorí nemajú na to, aby sa mohli rozvíjať, som si po YouTube, pozrel som si nejaké videá a začalo to pomaly rozvíjať svoju budúcnosť, ale určite by som to nedosiahol vďaka pár ľuďom, a to je Dominik Mráz, Tomáš Balla a samozrejme Dominik Tomáš. Sú to ľudia, ktorí ma podporili, ktorých som podporil ja, ktorí boli starší ako ja, všetci boli starší a ja mladý človek som ich podporoval, aby to robili, aj keď to nevedeli jak rozvíjať. Čo by som povedal ešte, že nie je zima. Dobre, takto. Bolo pár vystúpení, nevedeli sme ani fuk. Proste ľudia nás mali radi len kvôli tomu, že nás to baví, že sme zabavení. A proste ostal som na stejný, kto v tom pokračuje. Chlapci teraz sú starí, makajú na sebe, na svojich povolaniach, čo chcú robiť. Tým pozdravujem, čaute chlapci, díky vám. Proste boli to začiatky, ktoré si vážim. Teraz je to na vysokej úrovni podľa mňa, aj keď som ešte mladý a neviem to nejak reprezentovať, ale určite chcem čo? Robiť. A proste tanec je môj život a uvidíte viac videí, viac fotiek, viac mňa, iba mňa. A tým som chcem povedať, tancujte, keď vás to baví. Nejde o to, či to robíte dobre, či sa máte rozvíjať, či to chcete robiť. Keď to chcete robiť, tak si nájdete príležitosť, miesto, čas, všetko.